Čaute, vonku je zhruba 10 cm snehu a ja som mal strašnú chuť jazdiť a natáčať, ale nedá sa ani jedno z toho, tak som si povedal, že aspoň natočím nejaké videjko a prechádzal som sa tak po garáži a zrazu som natrafil na takú dosku a povedal som si, že by som ju mohol nejako využiť, lebo predsa nechcel som ju len takto zahadzovať, lebo mám s ňou pekné spomienky. A len tak mi ležala asi 2 roky v garáži, tak som sa rozhodol, že z nej spravím poličku. Ešte neviem, či to bude fungovať, ale myslím si, že by to malo fungovať takto. Si ju dám na stenu a tu si poukladám, neviem čo, knižky alebo hociaké veci, aké tam budem chcieť mať. A ešte predtým ju idem očistiť, lebo je celá špinavá a vyzerá tak, ako vyzerá, keďže toto bol môj prvý pokus z zebry. Fuj. A nepáči sa mi, to je celá oškreta, čiže idem ju najprv prestriekať a potom si ju môžem ísť zavesiť. Myslím si, že každý jeden z vás, ktorý jazdíte rok alebo 2, tak určite máte doma nejaký starý komponent, nejakú starú zlomenú dosku alebo nejakú, čo nepoužívate. Ja mám dokonca doma 3 dosky a 5 rajdov, som to dneska teraz počítal, keď som bol po túto dosku. A toto vyzerá byť taká najschopnejšia a je celkom široká, čiže dám si tam túto. A toto konkrétne som si zlomil asi pred 2 rokmi, pred 2 rokmi som si ju zlomil a len tak mi tam ležala, tak som si povedal, že prečo to nevyužiť a myslím si, že to bude aj pekne vyzerať, čiže môžete si takéto podobné niečo spraviť aj doma. Idem si ju prestriekať. Ako prvé si ju očistíme, nemám tu nič lepšie ako riedidlo, takže dúfam, že sa z toho nedofetujem, ale bude to rýchlovka. Pekne ju očistíme. Dobre. Dosku máme očistenú a teraz ju môžeme začať striekať. Ale ja si ju chcem trošku ináč nastriekať ako na jednu farbu. A to na 2. A aj jedným takým systémom, čiže potrebujem na to nožnice. Takto. Tento spodok bude biely a vrch bude červený. Začnem bielo. Stáva sa aj vám niekedy, že neviete otvoriť detskú poistku. Mne sa to stalo často. No. Idem ju teraz zobrať trocha do tepla, aby mi tu neschla do jary a idem medzi tým nájsť hmoždinky, šrubky, aby som to mohol prichytiť do steny a ona medzi tým obschne. Takže rozmýšľal som, kde by mi pasovala tá polička a asi by som ju flexol sem. Tu mi to celkom takto pasuje, akurát ku stoliku bude takto polička a bude fajne. Takto si to tu dáme. Poďme na to. Si spravíme prvú dierku a najprv si ju predvrtáme, aby sme tam mohli dať hmoždinky. Neviem prečo, ale stále keď zapnem vrtačku, niečo také si spomeniem na jedno také videjko smiešné, na takú Číňanku. Skúsim to nájsť a dám vám to tu a stále si na to spomeniem. Neviem prečo, to je strašne vtipné. Malá zmena, dostal som trocha... Ja som zaostrený. Malá zmena, dostal som trocha iný nápad, ako to zjednodušiť a spravil som jednu dierku navyše. Teda ešte idem spraviť, lebo vymyslel som to trocha inak a hneď vám ukážem ako.
Čiže táto vec bude takto položená na tej doske a chcel som to pripojiť v podstate ako prvotne takto, ale dalo by sa s tým hýbať do strán, hej. Čiže by sa to mohlo zošmyknúť alebo hocičo iné. A rozhodol som sa, že to dám tuto cez osku a takto do steny, že v podstate tuto bude podopreté, aj tu, že sa to nebude hýbať ani do jednej strany a bude to pevné. Idem vyvrtať ďalšiu dierku a bude to držať. Ak už máte vyvrtané dve diery, tuto si nevšimajte, tá ako keby tu nebola. Učím sa aj ja, čiže dostal som lepší nápad vyvrtať aj tretiu, aby to bolo jednoduchšie, aby to v podstate aj pevnejšie držalo. Čiže teraz si môžem túto jednu šrubu si len takto namontujem sem. Tak. Dotiahnem iba trochu. Potom uvidím, koľko mi bude treba. Tak, vezmem si dosku. Takto som si položím a prevlečím vlastne cez osku túto šrubu. No, tak. Teraz už len doťahujem. A vlastne tuto si dotiahnem takto, koľko mi treba, aby to bolo takto na tesno, aby vám to nerobilo toto, tak to len dotiahnete úplne k tomu a bude to držať. Dobre, čiže šupky máme utiahnuté, táto je na to, aby sa to nehybalo hore-dole a táto hore-dole to je vyjadrovanie a táto je, aby sa to nehybalo takto pozdĺž. Že to krásne takto je zafixované a keď si na to uložíte hociaký ľahký predmet, si myslím takých 5 kg to udrží určite. Čiže idem si ja teraz na to niečo dať. Tak a ja si tam dám foťák, lebo už nemám miesto na knihy, aby sa mi uvoľnilo, tak si tu dám sem tento foťák, túto malú kamerku, tak a túto, na ktorú práve natáčam, si dám tu. Tak a poličku už mám zavesenú a rozhodol som sa, že natočím tú takú menšiu sériu s takýmito DIY vecami, pretože mám doma veľa starých komponentov, ktoré sú buď zlomené alebo ich nepoužívam, tak a rozhodol som sa, že ich využijem, lebo mi to je ľúto, že len tak mi ležia v garáži a hníjú tam. Tak som sa rozhodol, že niečo takéto vymyslím a podobné veci si môžete spraviť aj vy, preto som to aj natočil, aby ste si to možno aj vy také spravili, aby som vás inšpiroval a určite keď si niečo také spravíte, tak mi pošlite fotku, ja budem mať veľkú radosť z toho a budem točiť takýchto videí určite viac. A ďalšie videjko môžem vám prezradiť, bude s rajdom, zo starých rajdov, budú to 3 rajdy a z nich spravím takýto stôl. Nechajte sa prekvapiť, už to mám celé v hlave a ešte to dať na papier a toto na kameru. Dobre, to by bolo na dnes všetko, toto bolo také rýchlejšie videjko, aby som ťa príliš nezdržoval a určite si toto sprav, ak máš doma starú dosku, čož o tom nepochybujem, keď jazdíš dlhšie ako rok, 2. Čiže majte sa krásne, čaute. Teraz už môžem konečne povedať, skutor daj.